Ste úplne prvé dni po náročnej dlhej hospitalizácii, po prekonaní koronavírusu doma. Ako sa teraz cítite? Tak všetkým želám pekný deň. A v prvom rade by som chcel povedať, že to, čo budem hovoriť, nie je o nejakej sebalútosti alebo čo sa mi stalo, ale v podstate ako také memento by som to bral pre tých ostatných, ktorí bol by som rád, keby sa tejto chorobe vyhli a proste urobili všetko preto, aby nedopadli ako ja. Čiže keď sa vrátim k tej mojej pôvodnej otázke, ako sa cítite, či ste už na tom lepšie, viete to porovnať? Tak mal by som sa cítiť lepšie, lebo som sa vrátil do domáceho prostredia, ale zisťujem, že ten návrat do bežného života je veľmi zložitý, nielen pre mňa, pre všetkých, pretože tie vedľajšie účinky, alebo tá druhá fáza po vyliečení covidu je rovnako zložitá, pretože keď som ležal v nemocnici, tak som rozprával aj s personálom, aj s ďalšími pacientami a s ľuďmi, ktorí to už prekonali a v podstate o covide málo kto rozprával v zmysle, ľahko sme to prekonali, hej, ale veľa rozprávali o tom, čo sa stalo neskôr. To znamená, že drvivá väčšina má problémy s dýchaním, so srdcom, počul som o vypadávaní vlasov, príhody, počul som o ďalších veciach, o psychických problémoch. A ja skoro jediný, počul som o malo prípadoch, že vlastne mne napadol COVID pohybový aparát a vlastne ja ani po 4,5 mesiacov nie som mobilný. Teším sa, že som z invalidného vozíka prešiel na barli, aj to len po byte, aj to len takým kývkaním opatrným. Takže tie pocity by mali byť akože šťastné, že som doma konečne z nemocnice, ale na druhej strane si uvedomujem, že predo mnou je ešte dlhý boj, aby som sa vrátil do normálu. Teraz je teda najväčší problém s tým, že sa pokúšate znovu postaviť na nohy doslova, alebo sú tam ešte aj nejaké iné problémy, ktoré vyplývajú z toho prvotného ochorenia covidom? Tak zameral som sa na ten najväčší problém, aby som sa postavil na nohy. Ja v podstate som hneď prvý dňok po hospitalizácii a počas toho najhoršieho obdobia stratil 25 kg. Prijímali ma, na príjme mám zapísaných 100 kg a po troch týždňoch 75, čiže ja som išiel dramaticky dole. Mal som atrofiu svalstva, všetko meso na mne len viselo. A teraz sa snažím vrátiť do normálu. Je od rána do večera všetko možné a zdravé, len aby som pribral, ale zatiaľ sa mi nedarí. Bol som na 75 kilách, došiel som na 80. A preto o tom hovorím, že vlastne človek potrebuje silu, aby sa znova postavil, aby znova mohol kráčať. A ja tú silu ešte nemám. Nedokážem po schodoch napríklad ísť a tak ďalej. Takže som rád, že som síce väzňom vo svojom byte, ale že konečne môžem, že som konečne z toho urobil prestup z invalidného vozíka na barli. Vy ste sa nakazili začiatkom marca, respektíve ochorenie sa u vás prejavilo začiatkom marca. To bolo vlastne z hľadiska Slovenska, ale možno aj celého sveta, taká vrcholiaca tá druhá vlna pandémie. Vtedy boli dosť prísne opatrenia. Ako ste to vtedy vnímali, že boli tieto prísne opatrenia? Myslíte, že boli teda adekvátne? Aj vzhľadom na to, že ste sa žiaľ nakoniec predsa len to tým vírusom nakazili. No ja som práve v tom čase bola práve v Žiline dramatická situácia a ja som, pamätám si ešte aj dni, že vo štvrtok som išiel na antigenový test a bol som negatívny, ale v piatok som sa stretol s osobou, ktorá večer dostala výsledok PCR testu a bola pozitívna. Tak som si navrával, že mne možno nič nebude, ale po dvoch dňoch ma to zdrápilo a v podstate v momente som ležal s horúčkami a snažil som sa to riešiť telefonicky, že proste, aby mi predpísali lieky a tak ďalej. Ale potom, a išiel som samozrejme na PCR test, ktorý potvrdil tú prítomnosť covidu. No a môžem povedať, že skoro ma zachránili moje deti, lebo tie ma dokopali k tomu, aby som neležal doma, ale zavolal si záchranku. Takže prišla pre mňa sanitka, nechcem povedať, že v poslednej chvíli, ale to som už v nemocnici len odkvecol. A tým chcem aj povedať, že ak niekto naozaj cíti príznaky, netreba to nejak odkladať, treba ísť za tým lekárom, lebo ja som myslel, že to ma doma nejako prejde lahúčko, ale neprechádzalo. Takže ja som vlastne po pár dňoch zamieril do nemocnice a už som v nej zostal tie 3,5 mesiaca. Čiže to bola nešťastná náhoda, že ste sa stretli práve s tým človekom. Predpokladám teda, že tie opatrenia vtedajšie ste asi dodržiavali. Áno, no ja som dodržiaval ako rúška, rozostupy,
tú hygienu a tak ďalej. Naozaj som sa snažil a napriek tomu som sa dostal do kontaktu nechtiac s pozitívnou osobou, takže to nejdem rozoberať, lebo ľudia sa budú stretávať naďalej. Proste treba byť opatrný v kontakte s ďalšími. Hovoríte, že by ľudia nemali pociťovať tie prvotné príznaky. U vás sa to ako prejavilo? No v momente som stratil silu. V momente som bol vyčepaný z každej jednoduchej činnosti. Proste keby do mňa niekto strčil prstom, tak padnem na zem. Mal som vysoké horúčky, ktoré som si zrážal samozrejme liekmi, ale jednoducho to nepomáhalo. Meral som si saturáciu, dostanete na prst také zariadenie, kde tá hodnota je do 100, nesmie vám klesnúť pod 90, lebo keď vám klesne pod 90, tak je to veľmi, veľmi zlé s dýchaním. Čiže ja som si kontroloval tú saturáciu a znova hovorím, že po pár dňoch ma deti doslova dokopali, lebo moje deti nežijú so mnou, žijú v Bratislave a ja som v Žiline. Takže privolal som si tú záchranku a znova hovorím, že to bolo šťastné rozhodnutie. Kam ste sa dostali? Na akú hospitalizáciu? Na aké oddelenie? Ako to tam vlastne prebiehalo? Pamätám sa, že prvý večer, neviem ako nazvať tú izbu, bol som na nejakej takej normálnej izbe, ale na druhý deň už ma brali na isku a tam to už bolo veľmi dramatické, lebo tam bolo oddelenie ešte podo mnou na umelú pľúcnú ventiláciu. A to v Žiline bolo skrátka na prízemí a na prvom poschodí, kde sme boli najťažšie prípady. A z toho mám také veľmi smutné spomienky, pretože my sme boli na izbe asi 6-7. Mrzí ma, že nemôžem vyjadriť vďaku lekárom alebo vojakom, ktorí v tom čase tam robili, lebo všetci boli v tých bielých skafandroch, takže nikoho by som dnes na ulici nespoznal. A vlastne tam nebol čas ani na nejakú ďakovačku, lebo tam naozaj na tej izbe tí pacienti sa privážali, odvážali. Boli to najťažšie stavy. Ja som to tak vtedy nevnímal, pretože som bol možno pod vplyvom liekov, ktoré mi zrážali tie horúčky. Nevnímal som to dramaticky, ale musím veľmi smutne povedať, že naozaj som zažil viacero úmrtí na tej izbe. Tí ľudia jednoducho stratili tú saturáciu, proste nemohli dýchať, k tomu sa pridružili ďalšie problémy, či so srdcom, alebo s obličkami. A jednoducho za závesom samozrejme pri snahe doktorovi nejako zachrániť, ale tí boli väčšinou bezmocní. Ten pacient bol zaintubovaný a tak ďalej. No takže tí ľudia bohužiaľ nemali to šťastie a zomierali. A zažil som naozaj, že veľmi smutné prípady a aj bezprostredne blízko mňa, ale ako to potom ten pacient, ktorý tiež bojuje s tým istým ochorením, prežíva napríklad psychicky, keď vidí, že tí ľudia okolo neho, niektorí ten boj s tou chorobou nezvládnú, asi nastanú aj veľmi vážne obavy, lebo všeobecne to už vie dnes na svete každý, že úmrtnosť na toto ochorenie je pomerne vysoká, najmä v štádiách tej vysokej pandémie. Tak ľudia to tak nevnímajú, lebo to číslo je možno nízke, ale my keď sme priamo v tom okruhu, v tých miestnostiach, hej, v tých nemocničných izbách, tak to vnímame úplne, úplne ináč a dramaticky. Ale musím povedať, že vlastne ja som na izbe bol s viacerými zaintubovanými, to znamená, oni sú v umelom spánku a nevnímajú nič, hej, bojujú o ten svoj život. No hovorím, boli to veľmi, veľmi také zložité časy, pretože mi bolo ľúto ľudí, ktorí nádherne sa telefonovali so svojimi vnukmi, rozprávali sa veselo s doktormi a na druhý deň vidím, že im prehodia len úterák cez hlavu a vytlačia s vozíkom z miestnosti. To bolo veľmi kruté a hovorím to preto, že to si málo kto vie predstaviť. Ten, kto stojí vonku, pretože navštevy nemôžu ísť na isku samozrejme, alebo na áro, tak ten, kto stojí pred budovou, tak má určitú predstavu, že je to asi ťažké. Ale ja, keď som bol priamo v tom dejisku toho diania, tak naozaj musím vyzdvihnúť tú obetavosť lekárov, vojakov a hlavne toho personálu, sestričiek a ich asistentov. Tí majú u mňa najväčšiu pochvalu. No ale musím konštatovať, že videl som smrť zblízka. Tí zdravotníci to majú naozaj veľmi krušné v týchto časoch a dosť často sa hovorí o ich preťaženosti. Akí teda boli? Bolo to cítiť, že už sú napríklad veľmi unavení, alebo akí boli voči vám, voči pacientom? No, môžem hovoriť len to, čo ja som videl, že v Žilinskej nemocnici bol režim, že sa obmieniali po 4 hodinách na tých našich oddeleniach, teda na iske.
a oni chodili spať do vedľa postavených kontajnerov pri budove a striedali sa každé 4 hodiny. To znamená, 4 hodiny máte na oddych a idete znova do služby. Už teraz si nepamätám, či 16-hodinovej alebo 12-hodinovej. Hej. A vlastne hodinu mi vraveli, že im trvá vyzlieť sa z tých skafandrov, očistiť sa a potom vlastne keď sa pripravujú po tých 4 hodinách, teda keď sa blíži ten čas, takže sa znova musia obliezť a vydezinfikovať všetko a tak ďalej. A hlavne, že boli celý deň zababušení v tých skafandroch, takže pre nich to nebolo jednoduché. A zase, keď som už sa mi zdravotný stav polepšil a dostal som sa na iné oddelenie, tak tam bol ďalší problém s nami pacientami, pretože v nemocnici chytíte, skoro každý chytí klostritídu, čo sú hnačky. A to tým, že ja som bol imobilný, tak to som musel 3 mesiace nosiť plienky, museli ma prebalovať. A to na začiatku som sa aj hanbil, ale potom si na to človek zvykne, ale obdivujem tých ľudí a robilo tam aj veľa mužov, ktorí dokážu sa takto postarať o týchto ležiacich a imobilných pacientov. Potom, keď nastalo už toto, by som povedal, možno lepšia fáza toho ochorenia, aj keď stále náročná, to bolo už neskôr, ale predtým ste ešte museli byť uvedení aj do umelého spánku. Vy si vôbec pamätáte na toto obdobie, alebo ako tomu to vlastne došlo? Tak človek, keď príde do nemocnice, tak podpisuje informovaný súhlas o tom, že teda dáva právo nemocnici vykonávať určité úkony. Takže ja som to podpísal a vlastne jedného dňa som sa zobudil, výborne vyspatý, ešte som si hovoril, jak pekne som si pospal. A počúval som rozhovor dvoch lekárov vedľa, ktorí sa bavili o úplne iných veciach a vôbec mi nesedeli tie dátumy, o čom sa oni bavia. Na to mi volá moja mama, že boli sme ťa pozrieť, ale spal si a nepočul si nás, ako sme sa s tebou rozprávali. Necítil si, ako sme ťa hladkali. A tak som rozmýšľal, čo je na drogách, teda, že mi to rozpráva, že ja také nič neviem. Na to mi volá dcera, že ocko, bola som ťa pozrieť, ale spal si, hej. Tak mi to bolo divné, pozrel som sa do messengera v telefóne a zistil som, že 6 dní je tam výpadok, že som nikomu neposlal žiadnu správu a že naozaj, ako som sa neskôr dozvedel, som 6 dní bol uvedený do umelého spánku. Vôbec si nepamätám, ako ma uspali, vôbec si nepamätám, ako tú intubáciu skončili. Bol to taký zvláštny pocit a ja som to prežil, ako aj teraz sa usmievam, ale všetci mi hovoria od lekárov po rodinných príslušníkov, že som ušiel hrobárovi z lopaty. Dokonca tam bol farár, ktorý už ako moja rodina mi objednala. To som sa tiež dozvedel a som sa čudoval. Skrátka, bol tam aj farár. Čiže všetci dookola to by som povedal, že vidia dramaticky, ale ja nie. Ja si myslím, že aj tí ostatní pacienti, ktorí tam ležali, nikto nechcel zomrieť a vôbec to nevnímali dramaticky, veď nás tu predsa vyliečia, dajú nám, poskytnú nám všetko, čo sa dá. Ale tí lekári naozaj poskytnú všetko, čo sa dá. Ja stále hovorím, my máme skvelých lekárov, fantastické prístroje, čo som videl, postele vynikajúce, stráva dobrá v nemocnici, tí ľudia sa starajú. Ale nemôžu ovplyvniť pridružené tie ochorenia tých ostatných orgánov, ktoré spôsobia kolaps organizmu. A znova hovorím, že ja som videl umierať ľudí, ktorí boli veselí, plní optimizmu. Už ste to spomenuli, že po tom prebudení hneď ste si kontrolovali na tých svojich komunikačných prostriedkoch, že čo sa vlastne dialo. To bolo o vás počas tej hospitalizácie známe aj širšiemu okruhu ľudí, ktorí sú s vami spojení cez sociálne siete, že vy ste tam dosť pravidelne o tom informovali, že v akej fáze sa práve nachádzate. Toto ste robili prečo? Akože čo bolo hlavným tým cieľom, aby takto ľudia dostávali informácie, by som povedal, že z prvej ruky priamo od vás ako od pacienta? Tak prvá taká reakcia bola, musím použiť to slovíčko, nasratosť. V podstate ja som bezprostredne videl, znova to musím povedať, ako ľudia umierajú vedľa mňa a predstavil som si, čo sa deje v médiách alebo na sociálnych sieťach, hej, že koľko je odporcov a ktorí tomu neveria a zľahčujú a podceňujú tú chorobu. Čiže moja prvá reakcia bola, že som tam všetkým tým antivaxerom a proste tým spochybňovačom doslova nejakou svojou formou vynadal, že proste majte rozum a ja to vidím na vlastné oči. Potom som možno za týždeň pridal ďalší status a potom som zistil, že strašne veľký okruh ľudí, aj neznámych, sa o to zaujíma, ako sa mám a tak ďalej. No tak som vlastne tak postupne týždeň po týždni informoval, kde som, čo je so mnou.
A bolo to veľmi milé, pretože som nemal žiadnu negatívnu reakciu, že proste čo presviečam ľudí na očkovanie, alebo prečo to tam dávam. A práve naopak, že dostal som množstvo pozbudivých signálov od tých ľudí. Dokonca som bol tak prekvapený, že takí ľudia si ma našli, že vyhľadali telefónne číslo, zistili cez kamarátov a proste s ktorými som nebol v kontakte. No to bolo úžasné. A to je niečo, čo vám tak pohľadí srdce v ťažkých časoch. Teraz práve je také obdobie, kedy nepocitujeme veľmi vysoké nárasty denné ľudí, ktorí by sa opäť nakazili, ale je tu ten varovný prst, že môže prísť tretia vlna a nie je úplne jasné, aký rozsah môže mať. Čo hovoríte na túto dnešnú diskusiu, keď sa vo verejnosti veľa o tom hovorí, je veľká skupina zástancov očkovania, ale aj odporcov očkovania. Čo si o tom myslíte ako človek, ktorý tým ťažkým stavom covidovým prešiel? Hej. No ja neviem, ja by som mohol celý náš rozhovor začať tým, že ironicky, že nie, neočkujte sa, je to blbosť, veď pozrite sa, ja som zhodil 25 kg za 3 týždne a vy musíte dietovať sa, trápiť a tak ďalej. Toto máte veľmi jednoduché. Ste v nemocnici 3 mesiace, máte zadarmo strahu, prezliekanie, starostlivosť a tak ďalej. Hej. A jasne, že možno chcú do nás pichnúť nejaké svinstvo, tak radšej počkajme 20 alebo ešte lepšie 50 rokov, hej, kým zistia veci, že či to je v poriadku, ale to sú všetko blbosti. My to musíme riešiť hneď a teraz. A proste a ja to tak cítim a vnímam, že v tejto chvíli sa treba rozhodnúť. Ja chápem ľudí, ktorí niektoré veci spochybňujú, veď není všetko čierne a všetko biele a ja nikoho na nič nenahováram ani nepresviečam. Ale jednoducho na vlastnej skúsenosti a na skúsenosti tých, čo som videl vo svojom okolí tých pacientov, tak ja prvé, čo spravím, keď budem môcť chodiť, tak sa idem zaočkovať samozrejme. Vy ste boli v rukách lekárov, zdravotníci, lekári a odborníci z tejto oblasti. Väčšinou sa takmer do jedného zhodnú, že teda očkovanie veľmi zlepší situáciu s pandémiou. Odporúčali by ste ľuďom veriť radšej týmto odborným kruhom? Tak mi sa páčila tá reklamná kampaň v zmysle, že naozaj musíme veriť odborníkom. Ten, kto vie opravovať chladničky, tak predsa ten mi ho opraví. Ten, ktorý vie piec chleba, tak ten mi ho napečie. A nie nejaký Fero z Detvy alebo Anička z Moldavy, ktorý na sociálny sieť niečo zavesia alebo prepošlu nejaký článok. Ja uznávam, že nejakých možno 10% super špičkových a vynikajúcich vedcov odmieta očkovanie alebo proste to spochybňuje, ale 90% zase je na tej druhej strane. Ja sa vždy prikloním k tej väčšine a ja si myslím, že veľa ľudí sa dá zaočkovať aj preto, že vlastne majú nejakú buď osobnú skúsenosť v rodine alebo počuli o niekom a ja stále hovorím, nechcete dopadnúť ako ja, pozrite sa na mňa, ja som zostarol 10 rokov, nemôžem pribrať, mám takéto problémy s chodením a neviem ešte, čo sa objaví. A znovu zdôrazňujem, že prežiť je úžasná vec, ale aj tým ľahším priebehom, aj s tým, to je dôležitá vec, že aj s tým ľahším priebehom. Znovu hovorím, keď som sa rozprával a za 4 mesiace sa rozprávate s veľkým množstvom personálu, doktorov, upratovačiek, ošetrovateľov, tak všetci zdôrazňujú, keď oni alebo ich rodiny, príslušníci prekonali, stále majú nejaké problémy a stále sa to objavuje. Čiže niekto, kto povie, no mňa to len tak lízlo, ja som to mal ľahké, tak možno za 2-3 mesiace sa zbadá teda, že to nebolo v poriadku. Čiže lepšie je ten COVID nedostať. Ja ešte by som na konci mal taký dôležitý odkaz, pretože ten rozhovor by mal byť nejakú pointu a ja v každom takom rozprávaní so známymi zdôrazňujem, že kam ma posunul vlastne ten pobyt v nemocnici a v rehabilitačnom zariadení alebo tá choroba. A posunulo ma to k tomu, že som zistil, že treba byť k ľuďom milý. Treba ich chváliť, treba sa usmievať, treba byť vždy príjemne naladený. Ja som stretol také množstvo úžasných ľudí, ktorí sa stále usmievali a stále robili same príjemné veci, lebo nestačí len rozprávať, musíte mať aj skutky. Že ma to úplne ohromilo a očarilo. V bežnom živote, v tom našom strese, to človek tak nevníma, ale vtedy bol čas. A pre mňa bolo najúžasnejšie správanie dobrých ľudí. A uvedomil som si, že aj ja musím byť takýto a že chcem byť takýto. A proste keď sa nám podarí dať tých ľudí
či antivaxerov, či tých druhých zaočkovaných, nezaočkovaných, aby proste sa napriek rozdielným názorom, či už politickým alebo medicínskym, k sebe správali pekne, tak ten svet bude krajší. A to je také moje motto, s ktorým ja teraz vstupujem do takej ďalšej fázy života. Prajeme pevné zdravie, skorý návrat na nohy a ďakujem pekne za rozhovor. A ja ďakujem.